Oživenie dinosaurov pomocou krvi získanej z komára v Jantári je fascinujúce, ale bohužiaľ to ostáva len číra sci-fi. Skutočná veda ide totiž úplne iným smerom a vedie omnoho bližšie k našim sliepkam, než by ktokoľvek čakal. Paleontolog Jack Horner, ktorý slúžil ako predloha pre filmového doktor Alana Granta, už roky pracuje na projekte, ktorý by jeho filmového kolegu najskôr priviedol k infarktu. Nejde v ňom totiž o klonovanie tyrannosaurov, ale o niečo, čo vedci sami s nadsádzkou nazývajú dinokura. Základná myšlienka je jednoduchá a zároveň trúfalá. Vtáky sú v skutočnosti dinosaury, len silno evolučne prepracované. A pokiaľ dokážeme jemne upraviť vývoj ich embria, možno sa dajú niektoré dávno potlačené znaky znovu zapnúť. Vedci skúmajú gény, ktoré riadia vznik zobáka, chvosta či prstov a skúšajú ich v raných fázach vývoja modifikovať. Cieľom nie je stvoriť filmového velociraptora, ale skôr akúsi retroverziu vtáka, tvora, ktorý by pripomínal svoje dávne predky, aniž by imi geneticky bol. Je to fascinujúce a znepokojujúce zároveň. Horner tvrdí, že dinosaury vytvoriť môžeme. Len sa k ním nevrátime cestou do minulosti, ale evolúcia sa posunie mierne späť. Takže dočkáme sa Jurského parku? Možno, že nie s hrôzostrašným revom tyrannosaura, ale prvý krok k niečomu veľmi podobnému sa už odohráva v inkubátore. A je to omnoho skutočnejšia veda, než by doktor Grant kedy pripustil.